Priatelia, mnohé veci sa menia konštantne, stále, ale jedna vec sa nemení. Nemení sa to, že ako cirkev fungujeme ďalej, sme postavení na skale, ktorou je Pán Ježiš Kristus. Je dobre si pripomenúť v čase častých a veľkých zmien, že naše poslanie a naša existencia je stále tá istá, pretože sa odvíja od Ježiša a od jeho veľkého mandátu. Tak to len taká malá vec na pripomenutie. A chcem zároveň povedať, že v tomto čase budeme meniť spôsob, ako fungujeme v Kristus mestu na najbližšie obdobie. Od ďalšej nedele, teda nie tento týždeň, ale o týždeň neskôr, vo všetkých lokalitách KM budeme mať príležitosť, aby ste mohli prísť a sledovať streamovanú bohoslužbu fyzicky v našich priestoroch. Takže bude to akýsi hybrid online a fyzickej bohoslužby v našich priestoroch, v lokalitách. Čo sa týka tejto najbližšej nedele, tak prosím sledujte vaše lokálne informácie v každom meste, kde Kristus Mestus funguje. A zároveň chcem povedať, že naše priestory budú už otvorené pre rôzne eventy, podujatia, akcie, modlitby a skupinky a tak ďalej v týchto najbližších dňoch a týždňoch znova, ako nám to umožňuje táto situácia. Takže verím tomu, že nám zase bude možno trošku lepšie, budeme sa môcť vidieť z tváre do tváre a stráviť v najbližších týždňoch, verím tomu, že mesiacoch, a znova plnohodnotnejší čas spolu. Toľko by som vám povedal na záver niečo, čo vyjde, čo je v Mojžišovej modlitbe. Mojžiš znášal veľké bremeno za svoj národ a modlil sa tieto slova. Láskavosť Pána, nášho Boha, nech je nad nami. Upevni dielo našich rúk. Upevni dielo našich rúk. A to je aj moja modlitba za vás a za našu spoločnú prácu, za náš spoločný cirkevný zbor Kristus Mestu, aby Boh upevnil naše dielo. Je to jeho práca, je to jeho vízia a je to jeho poslanie. A tak modlím sa za to, aby on upevnil dielo našich rúk. Takže priatelia, máme vás radi, zomknime sa v tomto čase a teším sa na nové veci, ktoré Pán Boh pre nás má ešte v tomto roku 2020.